vozidla v segmente C, alebo ak chcete kompaktná trieda, sú stále pre väčšinu výrobcov jedny z kľúčových. U značky Hyundai sme zvyknutí, že s každým novým modelom sa posúva aj hranica, na ktorú sme boli zvyknutí pri minulých generáciách. Najnovším prírastkom v rodine Hyundai je nový kompakt Hyundai i30, v ktorom sa práve vezieme. Tretia generácia modelu Hyundai i30 prichádza s mierne konzervatívnejším dizajnom, ako sme boli zvyknutí u predchodcu. To znamená, že tie tvary, najmä v exteriéri, sú také, povedal by som, neutrálnejšie. Palubná doska, alebo vo všeobecnosti celý interiér je poňatý v duchu aktuálnych trendov a momentálnej módy. Ako môžete vidieť, v strede máme moderný dotykový displej, ktorý vytrčá štýlovo do priestoru, tak ako je to pri niektorých prémiových modeloch. Čo by som ale chcel vyzdvihnúť, sú veľmi hodnotné materiály použité v interiéri a takisto ich špičkové dielenské opracovanie, čo je cítiť v podstate na každý dotyk v tomto vozidle. Tretia generácia Hyundai i30 prichádza s konzervatívnejším, nadčasovým a uhľadeným dizajnom, ktorý podľa nás môže teraz zaujať väčšiu časť potenciálnych zákazníkov. Ako nový Hyundai i30 jazdí? Musím povedať, že ešte som sa zrejme neviezol vo vozidle Hyundai, ktoré by bolo tak komunikatívne, najmä po stránke riadenia. To je na dnešnú dobu, dnešný aut, až niečo by som povedal trošičku unikátne, že z toho riadenia ide naozaj spätná väzba, tak ako sme pri Hyundaiu doteraz neboli zvyknutí.